My sa nebojíme. Všetky ženy chcú chudnúť, ale možno, že chudnutie práve nie je tým najosvedčenejším spôsobom. Čo takto taká detoxikačná kúra? A o tejto detoxikačnej kúre nám viacej už povie pani Antónia Mačingová, autorka knižky Schudnite raz, ale navždy. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak, povedzte nám, či ste vy niekedy v živote vyskúšali svoju nejakú naozaj osvedčenú dietu. Niekedy samozrejme som skúšala nejaké diety, ale malo to strašne krátkodobé trvanie, takže v podstate ja som nemala výdrž a potom už ani chuť. Prečo ste sa rozhodli vôbec napísať nejakú knižku, ktorá by teda odporúčala chudnúť? Pretože ja som kedysi mala veľmi ťažké zdravotné problémy a vytvorila som si sama svoj vlastný stravovací program. A vlastne potom týmto programom som začala pomáhať aj iným ľuďom. No a keď teda zistili, že naozaj im to pomôže, tak poprosili ma, či by som to nenapísala, aby sa to dostalo medzi ľudí. Ako sa teda dá schudnúť navždy? No, dá sa schudnúť, ale človek musí mať veľmi pevnú vôľu a uvedomiť si, že teda ak dlhodobo priberal a zanedbával sa, tak potom chudnutiu a vlastne očiste tela musí venovať dlhšiu dobu. Dá sa to v priebehu, nesľubujem zázraky také, že 3-4 dňové, ale tak do tých 6 týždňov sa dá odbúrať toxiny z tela a potom následne sa môže pracovať na trvalom znížení tuku v tele. Spomínali ste, že treba odbúrať toxíny. Čo to znamená? To znamená obmedziť prísun rôznych jedov do organizmu, jednak z potravy, z ovzdušia, odbúrať stresy, začať sa mať rád. Či ste mali niekedy nadváhu predtým, než ste napísali túto knižku? Alebo len zdravotné problémy? Nemala som nadváhu, pretože som sa veľmi veľa venovala športu, ale potom, keď som našla cestu aerobiku, klasické také tie ženské záležitosti, a potom, keď som zistila, že sa v podstate dá všetko robiť stravou, tak nejako už neostával čas, ale výsledok sa dostavil, takže naozaj strava je 90%. A čo robíme teda zle? Ako zle sa stravujeme? Alebo čo to robíme? Tak viete, ja by som musela najprv poznať, ako sa stravujete, aby som vám vedela povedať. No tak ja sa tak normálne, tak ako každý prvý na Slovensku. Určite, pretože nie sme stroje a v podstate každý má iný životný štýl, iný spôsob stravovania, iný spôsob práce a od toho všetkého sa vlastne odvíja aj potom ten výstup. Vlastne Vaša metóda nie je vlastne dietou, to nerada počujete však. Nie je to dieta, to je zmena stravovacích návykov, pretože vlastne keď je dieta, tak je určité obmedzenie, buď v prísune živín, alebo množstve stravy, alebo množstve kalórií. A pri tomto práve naopak ľudia jedia veľmi veľa vecí, ale jedia veci, ktoré dodávajú do tela živiny a tieto živiny vlastne pomáhajú ako keby likvidovať ten tuk. Takže strava, pitný režim, naozaj to je alfa omega. Takže koľko denne by mal človek podstupujúci detoxikačnú kúru vypiť? Myslím si, že tie 3-4 litre denne určite. A stíhajú obličky prefiltrovať 4 litre? Určite bez problémov. No zo začiatku snáď sa to javí ako nie, ale potom v podstate, viete, problém je v tom, že ak človek nesprávne je a má slabý pitný režim, tak vlastne dochádza k prekysleniu organizmu. A keď sa napijete vody, tak telo zadržiava tú vodu. Preto dochádza k rôznym opuchom. Ale ako náhle si začnete neutralizovať vnútro, tak telo nemá dôvod zadržiavať vodu. Čiže ju púšťa vonku a spolu s tou vodou odchádzajú tuky, odchádzajú toxiny. Ale aj tak sa mi tie 4 litre zdajú dosť. Ešte v lete si to viem predstaviť, keď si teplá horka, to človek vypije veľa vody, ale čo ja viem v zime? Nie je to problém, pretože v podstate v zime si môžete dať čaj. Nie je to problém. Ja z vlastnej skúsenosti viem, že teda nezaťažujú sa ani vnútornosti, práve naopak. Dochádza k očiste pečenie čriev, pankrásu, obličiek hlavne. V vašej knižke je vlastne jedálny lístok, taký normálne nám myslím, že asi na 4 týždne. Však? Tak povedzte nejaký príklad, že čo teda človek má jesť. Neviem, prvý deň. Prvý deň mal by to byť komplex vitamínov, minerálov,
všetkých minerálov a vitamínov, ktoré potrebujete, pretože tým pitným režimom vlastne vylúčujete nielen toxíny, ale vylúčujete aj práve tie minerály. A v tej strave má byť čo najvyšší obsah. To znamená, že treba taký vzorový jedálniček na raňajky, úplne taká mňamka, moje baby tomu hovoria, struhaná mrkva, jablčko, v tom orechy, med. Je to fantastické, zasytí to, je to vysokoobjemová, nízkokalorická strava, ktorá dodá všetky živiny, ktoré sú potrebné. Raňajky sa začínajú dobre, čo potom s obedom a večerou? Obed, večera, to sú veľmi chutné veci, ktoré si v podstate môžete nájsť v tej knihe a tie recepty sú tam v texte. Nie je problém. Obed, taká brokolička, ja neviem, s cesnakom a k tomu sír a treba, ja neviem, nejaká ryba na masle. Je to veľmi dobré. Takže nevylučujete ani mäsko z tohto jedálnička? Nie, prečo? Nie. Človek je všežravec a má jesť aj takéto bielkoviny a všetko potrebujeme. Opäť sa obrátim na knižku. V knižke sú spomínaní, alebo je tam uvedený príklad aj konkrétnych ľudí, ktorí budú hostení dnešného Telerána. Budeme sa s nimi rozprávať, manželia, neviem, Matisovci. A páči sa mi, že je tam vlastne taká e-mailová komunikácia medzi nimi a vami. Čiže pekne si to človek môže prežiť už v čítaní tej knihy, že čo ho vlastne čaká. To bol ako váš nápad, že takto to napíšem? Hej, chcela som napísať niečo iné, pretože v podstate strašne veľa kníh je o tom, kde autorky píšu, ako mali aj jeden skrachovalý vzťah a začali priberať a začali sa riadiť teda tým, aby nejako zmenili svoje strávacie návyky, tak som si povedala, že prečo? Možno, že ľudí zaujíma práve to, ako prežívajú konkrétne ľudia, ktorí sa dajú na tento spôsob stravy, ako prežívajú dni, ako prekonávajú krízy.